Všetkých zdravím a vítam pri ďalšom gameplay teda novom gameplay z Black Ops 2 a nie je to najnovšia hra, ale ani najstaršia, čiže budeme sa snažiť tu niečo spraviť. Toho sme dali. Zoberieme si toto. Toto je také nové kámo z DLCčiek. Vyzerá celkom coolovo, ja to nemám, ale ani si to asi nehodlám kúpiť. Trošku defenzívnejšie teraz hrám, lebo s assault riflami sa nedá hrať práve Bože môj, hop sa sám tu jak nejaký zajac. Sniper tam je, dúfam, že mňa nezameral, dobre. Hodíme lightning strike. Takto. Dali sme dvoch, troch. Dobre, tam sa radšej už nebudem vystrkovať. Celkom sa bojím, že sa mi spavnú za chrbtom, ale dali sme ho. Tu sa už by som sa už radšej nemal príliš zdržiavať, lebo ma prečítajú jak mapu. Ježiš, lag. Všetko znesiem okrem lagov. Nemám rád tieto situácie, keď musím ísť dopredu, ale nedá sa nič robiť. Niekedy musíte proste výjsť a tu sa nám niekto vzadu spawnol. Čo sa mi ani trošku nelúbi. Neviem, kde ten človek je. Neviem. Toho sme už neboli schopní zadierovať. Dobre, máme stealth chopper. To dáme sem. Nemám náboje. Kurňa. Čo spravím bez nábojov? Tu mám 10 nábojov a čo s nimi spravím? To mám maximálne na jedného človeka. Budem musieť ísť s teammateami a čakať, že niektorý z nich zomrie, ale to je snajperka, to nechcem. To nechcem. Budeme musieť... výborne. Zoberieme si LMG. To je presne pre moje túžby. S týmto budeme môcť niekoho sundať. Dobre. Zase lagy. Dobre, pôjdeme sem. Stealth chopper robí svoju prácu solidne. Musíme ísť dopredu. Ježišmária. Skoro som zomrel. Dobre, toto zoberieme. Výborne, mám Vitov Warship a teraz sa začne sranda, kamarádi. Teraz sa začne tá sranda. Pozerajte, no nie, nemám si to do ďalšieho roundu, lebo už je iba 46 sekúnd do konca kola. Tak si to radšej necháme na ďalšie kolo. A bude sranda. Lebo Domination má 2 kola a necháme si to na ďalšie kolo. A bude sranda. Tomu verte. Dobre, ideme hore tuto. Vykúriť tohto. A nie, už ho dali dole. Nechcem len tak zomrieť. Neslúší sa to. Nemám rád LMGčka, sú to LMGčka proste. Nemám ich rád. Dal som ho dole. A pripravte sa na OP plays v druhom kole,
čo bude sranda. Vyťahneme Vito Warship, čo je... Aha, môj final kill sám, čo viac si prijať. Jak som sundal hento človeka. Nič moc aim, ale neznášam LMGčka. Takže teraz sa teším na Vito Warship. Bude to sranda. Hádam, ak mi ho hneď nezostrelia. Dobre, musíme čakať 13 sekúnd, kým si vyťahneme môj zlatý Vito Warship. Sem si sadnem. Teda lahnem, lepšie povedané. A počkáme si na svoj Vito Warship. Niekto má EMP z takých granát a ideme na to. A teraz sa pozerajte, čo je Vito Warship. Jedného sme dali, dvoch sme dali, troch sme dali, štyroch sme dali, piatich sme dali. Neviem, kde sa teraz spálni, dúfam, že nie na druhú stranu. Tu je ďalší. Á, netrafil som ho poradne. Dal som ho. Abo ten by ma možno aj sundal. Dali sme henteho. Toto je proste mašina, ľudia. A tu je. Nechceme, aby sa nám dostali pod kožu a toto je už niečo. Dostali sme lightning strike z toho. Proste to trošku za... No. Toto je proste sranda. Čo to bolo? Ježiš, už po nás začali aj strieľať. Už máme druhú sadu kill strikeov alebo score strikeov, alebo volajte to ako chcete. Výborne. To iba assist, nevadí. Kto vie, na koľkátom sme gun strike, nie kill strike, ale gun strike. A to je môj. Ja som už farboslepý, alebo čo? Tu asi išiel. Dobre. Máme za stealth chopper. Dáme si ju sem. Kurn, nevadí. Jedna death z celého gameplayu, alebo let's playu, skôr live epizódu. A toto je moja stealth chopper, čo je môj druhý strike. Je to proste beast, potvora. Silná ako hovado. A toto sa mi nepodarilo, škoda. 39 na 2. Celkom dobré skóre, čo poviete. Dá sa. Zoberieme si pištol. Zas nás niekto jem po... Ježiš, všetko mi bere moja helikoptéra. Nemôžem to ani normálne zabiť. To sú problémy. Nie, radšej nebudem sa takto vystrkovať. Neslúší sa to. Dáme tam C4. Zabijeme hento. Toho knifneme. A počkáme si. Hodíme EMP. A na nešťastie sa sami EMPnem, lebo som úplný retard. Idiot. Tam hodil toto shock charge. Do toho sa nechcem chytiť. Kde sú? To mi teraz nejde do rozumu a... Zlý spawn. 44 na 3. Ešte chvíľu bude trvať táto hra. Chvíľu. Ja? Ale nevadí, tuším, že aj toto bude môj final kill. Áno, bude. Tak toto je hra. Celkom dobre to vyšlo, podľa mňa. Trošku mi to lagovalo, neviem prečo, nemalo by to lagovať. A je to výhra, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like, koment, zdieľajte, subscribeujte, unsubscribeujte, dislikeujte. Čus!